Tam, kde sa nebo stretáva s poloninami a pútnici sa strácajú v mori zvlnenej trávy, tam tvárou v tvár sile prírody človek stráca pojem o čase. V pralese medzi mohutnými bukmi a jedľami cítime veľkosť, harmóniu a večnosť prírody. Tu je miesto, kde je možné vychutnať si krásu všetkými zmyslami. Vchádzajúc do takejto svätyne si však musíme uvedomiť, že sme tu iba hostiami. Tu zákony určuje príroda. Tu panujú vládcovia karpatského pralesa. Tieto hory, pred mnohými vekmi vsadené do krajiny, sú v Poľsku známe ako Bieščady. Na Slovensku dostali názov Bukovské vrchy. S poslaním chrániť jedinečné prírodné hodnoty v pohraničí Poľska, Slovenska a Ukrajiny vznikla medzinárodná biosférická rezervácia Východné Karpaty. Keďže jej ukrajinská časť je za hranicami Európskej únie, voľne spoznávať jej zákutia môžeme iba na poľskej a slovenskej strane. Najcharakteristickejším prvkom krajiny východných Karpát sú poloniny, horské lúky. Ich pýchou sú východokarpatské druhy rastlín, z ktorých mnohé v iných častiach Poľska a Slovenska nenájdeme. Hodné obdivu sú tiež alpínske a subalpínske rastlinné druhy. Pod poloninami sa rozprestiera karpatský bukový les. Vzácne a pôsobivé sú jeho najstaršie časti. Zachovali sa napríklad v Národnej prírodnej rezervácii Stužica. Tá spolu s ďalšími lokalitami Národného parku Poloniny bola zaradená do unikátneho zoznamu svetového prírodného a kultúrneho dedičstva UNESCO. Prechádzajúc cezhraničným turistickým chodníkom z Veľkej Ravky cez Kremenec a Stužicu do Novej Sedlice míňame mohutné buky, štíhle jedle i vzácne javory. Trasa je označená symbolom medveďa, ktorý obýva tieto staré lesy. Kmene odumierajúcich stromov sú porastené vzácnym machom, pečeňovkami i lišajníkmi. Svoj domov tu nachádzajú mnohé druhy hmyzu. Pozornosť púta fuzáč alpský. Ten je symbolom ďalšej cezhraničnej turistickej trasy Vetlina, Hriaba skala, Runina. Tajomnú atmosféru jedinečných karpatských pralesov môžeme zažiť aj v ďalších prírodných rezerváciách, napríklad v Rožku či Havešovej. Rozsiahle staré lesy sú kráľovstvom mnohých zvierat, veľkých šeliem i bylinožravcov. Svoje významné postavenie tu má vlk. V minulosti sa horám v Poloninách aj v Bieščadách hovorilo Vlčie hory. Vlk ako zástupca zvieracej ríše je súčasťou loga Národného parku Poloniny. Symbolom Bieščadského národného parku je rys. Typickým obyvateľom týchto lesov patria kopytníky, často sa stávajú korisťou dravých predátorov. V biosférickej rezervácii Východné Karpaty žije najväčšia populácia zubrov na svete. Na poľskej strane ich je viac ako 650 jedincov, na Slovensku niekoľko desiatok. Územie je domovom najväčšej európskej populácie orla skalného, orla krytľavého i sovy dlhochvostej. Stálymi obyvateľmi sú tiež mnohé druhy obojživelníkov a plazov, medzi nimi i vzácna užovka stromová. Mimoriadnu pozornosť si zaslúži veľké druhové spektrum bestavovcov. Tieto hory sú lákavé v každom ročnom období, vždy ponúkajú niečo zaujímavé, opatrne odhaľujú tajomstvá prírody. Na jar v poľskej časti cezhraničného územia masovo kvitnú bledule jarné. Na Slovensku sú to nápadné kvety čemerice purpurovej. Letos prevádzajú rozkvitnuté strapaté polonínske lúky. S nástupom jesene sa v údoliach vznášajú hmly,
a začína sa Ruja, milostné mystérium jeleňov. Po polovici októbra lesy obliekajú červené a zlatisté šaty. Pre mnohých je jeseň najkrajším ročným obdobím. Počas inverzie sú z horských hrebeňov vidieť vzdialené kopce východných Karpát, na západe štíty Tatier a na juhu pohorie Vyhorlat. A v noci môžeme obdivovať hviezdnu oblohu. Pohľad na ňu je nezabudnutelný. Park tmavej oblohy Poloniny spolu s poľským parkom tmavej oblohy Bieščady tvoria najrozsiahlejšiu európsku oblasť bez svetelného znečistenia. Výborné pozorovacie podmienky má astronomické observatórium na Kolonickom vrchu s najväčším slovenským ďalekohľadom. Východné Karpaty to je krajina opradená legendami, výnimočnými prírodnými, kultúrnymi i historickými osobitosťami. V poľskej časti to bolo do polovice 20. storočia husto osídlené územie. Bez ľudí sa stalo pustým a divokým. Tam, kde kedysi boli dediny, vznikla známa krajina dolín. V Poloninách život, zručnosť a tvorivosť miestnych ľudí najviac reprezentujú drevené chrámy. Dodnes sa zachovali v Topoli, Ruskom potoku, Jalovej a Ulickom Krivom. Dediny zanikli aj v Poloninách pri výstavbe vodárenskej nádrže Starina. Jej tiché vody obklopujú lesy. Hrdo sa nad nimi týči hora Gazdoráň. Je súčasťou prírodnej rezervácie. Stretnúť tu môžeme aj modlivky, známe tiež v Bieščadách. Bieščadský národný park je jedným z najnavštevovanejších chránených území v Poľsku. Stále viac turistov prichádza aj do najvýchodnejšieho slovenského národného parku do Polonín. Pri potulkách vzácnym cezhraničným územím východných Karpát majme na pamäti, že jeho prírodné i kultúrne bohatstvo je potrebné chrániť, zachovávať a odovzdávať ďalším generáciám. Príroda nemá hranice a zbližuje ľudí, ktorým na nej záleží. Poznávaj, maj rád a chráň. To je hlavná myšlienka spoločne pripravovaných vzdelávacích programov týchto chránených území. Poloniny a Bieščady, dva susediace národné parky. Čím viac ich spoznávame, tým viac prekvapujú a fascinujú. Svojimi rozsiahlymi poloninskými lúkami a majestátnymi karpatskými lesmi dlho ostávajú v pamäti. Odohrávajú famózne prírodné predstavenia v každom ročnom období od východu po západ slnka. A tiež v noci, kedy sa môžeme takmer dotknúť miliónov hviezd.